Piataci z 9-ročenky v Bratislave na Kvačalovej ulici sa konečne dožili prírodopisu v prírode. Dlho na to čakali. Lesná kuna, malé čiperné zvieratko. Či nie sú milučké tieto strakáče? Áno, aj takéto domáce rarity obsahuje vo svojich zbierkach Bratislavská zoologická záhrada. A tento čudný zajko na srnčích nôžkach? Kdeže? Mara Stepná ma volajú, celkom vážne. U vás som ešte len 2 týždne, ale zvykám si, veď mám rada takýchto štedrých obdivovateľov. Koho to nevidíme, naša starká si vyšla na prechádzku. Ako vidieť, ani tento náklad jej neskazí radosť z prvého jarného výletu. Krásavicu zoologickej záhrady leopardicu Zoru sme nenašli v najlepšej nálade. Navštívili sme ju aj v jej obývačke, ale keďže nebola práve najvľúdnejšia, radšej sme sa vytratili. Starý pán, hlava rodiny, sa pred nami vyťahuje. Bodaj by nie, je predsa otcom takýchto rozkošných deťúreniec. Prvý prírastok v medvedej rodine mal pred pár dňami práve 3 mesiace, ale má sa už k svetu. Pred dievčatami príde ešte sem tam do rozpakov, ale aj to prejde. A tu na jazierku, ktoré je jedným z najkrajších záhradných zákutí a hostí takmer 100 druhov vtáctva, svoju dnešnú prehliadku zakončíme. Povedzte, nie je výborný takýto prírodopis?